či si myslím, že sa dá zarobiť na Forex markete, keď tomu venujem dosť času a úsilia. Zase, Forex, burza, Bitcoin, business model, veľmi to zjednoduším, business model ako každý iný, hej? Lacno nakúpiš, draho predáš. Čo myslíte, ako fungujú supermarkety? Nakupujú rožky za lacno, predávajú za draho. Mesiari, ako fungujú mliekári, remeselníci, automobilky, počítače, mobily, všetci fungujú tak, že lacno kúpia, draho predajú. Koľko myslíte, že reálne má ten iPhone hodnotu? 50 eur, 100, 200, nech má 500. Hej? Lacno nakúpiš komponenty, lacno nakúpiš lacnú pracovnú silu a predávaš za trojnásobok. V tomto je burza to isté. Žiadny rozdiel. Lacno nakúpiť, draho predať. Zarábajú tak ostatní? Jasne, že zarábajú. Hej. Museli sa tomu venovať? Museli. Museli študovať? Museli. Museli prerobiť nejaké peniaze? Ale áno, museli tak, ako v každom inom biznis modeli. Takže áno, ja na margo toho Forexu a burzy všeobecne poviem, a toto je zase taká akoby otrepaná poučka, ktorú všetci, ktorí sa okolo toho motajú, tak vedia. Hej. Burza je, ten pomer si môžete predstaviť akokoľvek, ale poviem to takto, burza je 1% zvládnutia, akoby technická analýza, fundamentálna analýza, pochopenie grafov, a zvyšok je čo? Emócie, hej? Alebo psychology trading, psychológia obchodovania. A toto je to, kde tí ľudia zlyhávajú. Hej? Takže áno, zarobiť sa dá, myslím si, že áno. Len treba sa postaviť tomu najväčšiemu nepriateľovi, ktorého v každom obchode máte, a totiž sebe samému.